Ahojte, volám sa Michal Olach. Ja som Miro Čačík. A spolu sme napísali knihu rozhovorov, zamyslení s Leonardom Pavlakom, s človekom, ktorý prežil v Angole 12 rokov počas občianskej vojny, ktorému pri nohách vybuchla mína a vďaka tomu mu diagnostikovali onkologické ochorenie, čo mu zachránilo život. Táto kniha nie je len o traumách, je aj o radosti, o nádeji, o jeho životnej ceste, sklamaní v láske a o tom, ako našiel vieru až niekoľko rokov potom, ako bol vysvetený za kňaza. Miro, ty si mal na starosti v tejto knihe zachytiť kázne. O čom boli? Leonard Pavlak je misionár, ktorý vstúpil do našej farnosti a do môjho života pred 8 rokmi a už na prvej kázni ma zaujal takým spôsobom, že neodškriepiteľne vstúpil do môjho života a cez svoje kázania mi ukázal obraz Boha, ktorý bol úplne iný, akého som dovtedy poznal. Ukázal mi obraz života a viery, aké som dovtedy nepoznal. A to bol jeden z dôvodov, prečo sme sa rozhodli niektoré z jeho kázní zaznamenať do tejto knihy a ponúknuť vám ich na inšpiráciu, lebo si myslíme, že Leov život je veľmi inšpiratívny a Leo ako človek vie byť povzbudením aj pre vás. V knihe nájdete aj fotografie na oceňovanejšieho slovenského fotografa Borisa Nemeta a knihu si kúpite napríklad v Pantare, v Martinuse alebo online kdekoľvek na Slovensku. Vydalo vydavateľstvo Fortuna Libri, čo je celoslovenské vydavateľstvo a budeme veľmi radi, pokiaľ nám pošlete spätnú väzbu o tom, ako sa vám kniha páčila alebo aj nepáčila, čo vám povedala alebo čo vám nechýbalo. Ďakujeme. Ďakujeme.